Tak vážený a milí, plesniví a milí, začíname dnešný break. Tu vidíte všetko, čo sa bude otvárať. No a začneme selectami. Budem to točiť po miniboxoch. Ospravedlňujem sa, ale strácam hlas. Niečo na mne leze. Takže otvoríme maxiboxík a vyťahneme z neho dva miniboxíky. Poď von. Takže tu ich máme. Takže krabička prázdna. Tu sú dva miniboxíky. Takže začneme s tým prvým. Poď. Nejak ho musím načať. Tady máme. Natočím to po jednom miniboxíku, aby tie videá sa rýchlejšie uploadovali. Takže 6 balíčkov by malo byť. 2, 4, 6. Poďme na to. Takže začíname Philom Kesslom. Jonathan Toews, Nicky Backstrom, Kari Lehtonen, krásny kartónik, RCčko, John Muse a Pavel Bure, krásna karta. Ďalej. No, dúfam, že to dneska zvládnem celé odhovoriť. Mark Stahl, Evgeni Malkin, Mark Giordano, Martin Saint-Louis a je tu prvá a zase Brandon Gallagher, jak na burze, podpisovačka Brandona Gallaghera. Takže kamaráde Jarosenko, čo si si želal, to máš? RCčko, paráda. Parádička, škoda, že tam dávajú tie samolepky, blázni. Ale karta krásna. Jeremy Roenick. A kupujte. Karty sú celkovo pekné. Lesklé. To všetci máme radi. Brandon Dubinsky. Ja som rád, že tam je Gallagher, lebo to je jeden z tých lepších nováčkov. Niklas Cromwell. Zdeňok Čára, Štefanot a tady je Max Pacioretty zase pre Montreal. Takže Jarosenko, ty sa máš, toto je určite Prism. Áno, je to tam aj napísané. Je to Prismička. Krásne hrá všetkými farbami. No, takže Montreal už je vybavený. Mike Bossy. No Jarosenko už by ti stačilo, že? Takže Toronto versus Montreal, jasne vedie Montreal. Aj keď sa snaží Jeffrey Lupul, ale o ničom. Michal Grabner, Ben Bishop, ej, Sidney Crosby Cornerstone. Tak to je niečo pre mňa, to som rád. Bez limitu, potešil. Kartónik. Steve Oleksy, toto tiež niekto na burze vytiahol, RCčko. A Paul Coffey. A to je rýchla otváračka. Sean Couturier, Daniel Sedin, Semyon Varlamov, takže zistili, že ju nemláti, respektíve mu to nevedia dokázať. Nugetka, a tady máme 99-kový Richard Pánik. Wow, to je 99-kový, takže je to Prism. No áno, je to Prism, 99-kový pánik, tak ten je fajný. Teraz neviem, kto má Tampu, že by UFON. Paráda, takže na podpisy máme šťastie. Krása, a Luke Robitaille.
No, toto není celkom zlý box. Dva podpisy, ktoré sú v našich končinách celkom vítané. A posledný z tohto miniboxíku, balíček, Michael Becker, Patrick Marleau, Brian Campbell, Alex Chason, to je tiež super nováčik. Fire on Ice, parádna karta pre Dallas. Potom je tu Prism, Ryan Callahan, áno, je to Prism, Ryan Callahan. A Peter Šťastný. Super, takže ideme aplaudovať.